Niekedy sa toho v nočnej službe udeje toľko, čo inokedy za 24 hodín. Ľudia zo záchranného systému sú ale v práci a preto nepočítajú s oddychom. Určite želajú pokojný spánok nám všetkým, ale zároveň sú pripravení pomáhať, ak má niekto aj v tomto čase problémy a vytočí linku 112. Ja nájdem na pokoj do p***e! Prečo ste takto? Paralinda! Ja nájdem na pokoj, hoďte preč! Potom ma chcela sa odpáliť. Vás chcela podpaliť? A deti. A takýto úctyhodný vek to už... No, mala 102 rokov napríklad. Prijechal tam tu... On tu nedaleko pojechal, bo jemu mašina... Pozor, lebo vypichnite doktorovi oko prstom. Jaký doktor? Ja som tu, dobre. Ale ja nech som počí na ulici, to už je opil som sa. A čo ste mal? Aj k týmto prípadom museli dnes vyrážať záchranári, polícia i hasiči. Celé sa to začalo vážne znejúcim volaním. Staršia žena údajne chcela zapáliť kočík s dieťaťom i susedu. Tím doktora Pauča už mierí na zadanú adresu. Hádka vznikla v rómskej komunite, takže sú pripravení na všetko. Nevedia, či na mieste horí, alebo išlo len o vyhrážky. Vyrozumená je už aj polícia. V tom istom čase dostáva Prešovské krajské operačné stredisko hlásenie o dopravnej nehode. Posielajú tam hasičov i políciu. Zranený údajne nie je nikto. Problémom však je, že vodič osobného auta, ktorý kolíziu spôsobil, hneď po nehode aj s autom ušiel. Doktor Paučo už medzi tým začína riešiť svoj prípad. Čo sa deje? Že čo? Ohrozovala niekoho na ulici? Hore. Hore? Tam ohrozovala? No musia počkať na policajtov, keď je agresívna. Rozčúlenú ženu je počuť až na ulicu. Točka. Ona už bola liečená na psychiatrii? Pezinku alebo družinovú? Pezinku. Koľkokrát? Dvakrát. Lieky užíva pravidelne alebo? Užíva, no. Žiarny. Žiarny? Do muža. Na ktorého? Na svoj. Kedy to začalo? Takto zmení správania. Odkedy sa jej zomrel, jej sestra. To je kedy? Viete? Pred mesiacom. Pred mesiacom. Pred trumom týždňom. Bola medzi tým u psychiatra svojho? Áno, áno. Aj ste hovorili, že má inekciu, takéto zmeny má? Polícia je už tiež na mieste. Môžu sa tak pokúsiť žene i jej príbuzným pomôcť. No, budeme spolupracovať, že? Možno. Možno? No. Takže asi áno, že? Nie. Ne. Dobre, občiansky preukaz máte. Nemám. Keď chcete volať, čo dajte mu písom, či ide... Ja nebudem píchať, ja sa chcem s vami najprv porozprávať. No ja... Predstavujem, že takú drazím, že vidieť chcete tak, že budeš mať modrý. Ale ja komunikujem s ním, nie s... Ale ja komunikujem s Linom, a nie s vami. A nehajte ma na pokoj do p***e! Čo sa rozčulujete? Čo sa nehajte, už ucitma som ty nebeď dobrať. Ja nerozumím vám ani slova. Ako ne? Pri Lipníkoch už začínajú riešiť nehodu. Poškodenými sú poľskí kamionisti. A čo, vypadok bolo? Avária, vypadok. А ну не видели, нос темно, не видели. Номера. Номер авто, все есть. Ну я вискоклом, он газы. До колы, потом там назад мы ехали. Он же ехал там. Он ту, потом вот ту. Авто, с которого на месте остала лен значка, им удайне не дало предность, а наразило до задней части навесу. On tu nedaleko pojechal, bo jemu mašina... Policia hľada viníka a my vlastne čakáme na to, kým prídu policajti a urobia obliadku dobrárenia. Polícia majiteľa auta už pozná. Má sa nachádzať doma. No boli ste u susedky? Alebo koho ste chceli? To je moja nájomníčka. Prečo ste ju chceli podpaliť? Za to, aby mi povedal pravdu. Lebo ja dva týždne som v tom kurvátskej posteli. Spím a manžel s tým Fran normálne miluje. Aj malo to, aj papier. Normálne, ja som mala infarkt a on miluje a vydá bez seba. On potrebuje iného i dobre. A ja to potrebujem iného. Tak vypadnú všetci. A aké lieky tam máte? To mám od pána doktora. Aké užívate? Tak toto užívam. A injekcie všetko.
Žiarlivosť a údajná nevera manžela dohnala ženu až k takýmto stavom. Jej nálady sa prudko menia. Doma ale ostať nemôže. Prečo mňa vedia, ale stále o všetko? Stále iba mňa. A kto by potreboval obviniť normálne, že... Čím vás obvinujú? Čím vás obvinujú? Že som bláznivá. Môže, že som bláznivá. A to je reakcia normálne žene, že jeho manžel podvádza. A čo teraz, čo? Na to som chorá. Ja viem, čo robím. Ja som ho podpáliť, áno. Lebo už ma klapú 2 týždne. A nie len ona, ale na domu som povedala. Ale to už ste chceli podpáliť? Ne. Prečo by som podpálil vlastnú nevestu? No. Prečo by som podpálila? Toto je vás rozumne v hlave. Ja by som mohla už robiť to aj 2 týždňami. A mňa usteril na to. Myslíte, že som bláznila? Možno tam patrí, možno aj bude mi lepšie, keď budem tam. Nebudem týchto vagabundov pozerať. Môžeme vám skontrolovať tlak? Nie, kľudne. Cukor skontrolujeme. Dobre. Pripravíme sa. Môžeme. A mne nedoberete do nemocnice, to ne. Nie. Ja ani nechcem, nepichnete. Kde? A čo vy myslíte, že som sprostá? Možno som sprostá, že sa vyvádzam, ale mňa nepichnete. Dobre, tak odmeriame tlak, skontrolujeme cukor. A ja si odmeriam sám sebe, keď treba. Spolupráca s pacientkou je mimoriadne zložitá. Na poschodí bytovky sa však má nachádzať stále aj mladá žena s deťmi, ktorým chcela ublížiť. Choďte sa pozrieť hore. No. Opýtať sa jej, čo tam robila. Či naozaj sa vyhražila, že ju podpali. Tam je tá poškodená? Tam je tá poškodená. Dobre. Dobre? No. 160 na 100 mám. 160 na 100? Ja jedno neviem sebe vypustiť, že čo je tá živý sen. Že som prežila nejaký živý sen, ale... Neviem, čo to znamená a s tom sa nervozujem. A nikto mi nechce povedať, že čo to znamená a prečo a začo som mala také sny, že som zaspala o 8 do 2 hodín. Bola som trošku hore a čo ja viem, zase som zaspala, bo čo ja viem, že som normálne mala živé sny. A každý deň to isté. A rozprávali si to doktorovi Kminovi? A nie celkom, len som povedal, že mala som videnia a halucinácie. Nič, len pravdu chcem a už... Nech nem neklamu, nech povedia, áno, áno, som, tak dobre, berem to. No, samozrejme to berem. Rozídeme sa, všetko rozdáme, že deťom a hotovo, môžeme ísť jeden druhý na svoju cestu. Áno, som bláznivá, lebo chcem byť bláznivou. Chcem, robím sa bláznivou, lebo ten energie nem vyjako a celý deň som sama, jak sprostá krava. Dobre, a smejú mi do očí a neviem za čo a opýtam sa a nič nehovoria. Tak čo som ja nejaká? Áno, mám frajera, prečo ne? Veď to v živote patrí, aj muž, aj žena. A čo to? Toto nevedia to... moje deti pochopiť, že aby sadli otcov, keď aj nemne do očí a som deťom to povedal. Áno, mám, bol som s ním, ako aj táto. Teraz mi povedala, za 50, ja som sa vyhondila. No tak čo mám povedať? Nebude ja vás môžem vziať k psychiatrovi, ktorý sa porozpráva o tých živých snoch? No teraz v noci, ne? Teraz v noci, ja mám svojho lekára pri nás, zajtra by som tam išla zase. No. Lebo mám ten haloperidový inekciu, to by ste mi pichli, že dám si lieka a budem spať. Ja idem zajtra sama k Klinovi. Ja chcem byť zdravá a chcem byť normálna, jak bola som. Ale musíme to poriešiť teraz. Ale ja nejdem už do Bratislavy. My vás odvezeme. Nie? Aj dovezeme. Budete musieť, pani. Kočík chcela zapaliť. Kočík chcela zapaliť. Teraz ide o to, aby žena súhlasila s prevozom na vyšetrenie. Doma ju za takýchto okolností nechať nemôžu. Dostane lístok na to a normálne ju nechať. Poďte. Syn dojde za vami. Čím skok pôjdeme, tým skok budete doma. Nehoda na druhej strane republiky tiež speje k vyriešeniu. Značka, ktorá ostala po kolízii na mieste, pomohla identifikovať majiteľa auta a jeho adresu. Máme preustrované, je to ako Strešová auto. Pôjdu vykonať previerku, tam do miesta trvalo do blízka mier. Policajti skutočne nachádzajú čerstvo poškodené vozidlo zaparkované pri dome majiteľa. Ten je údajne v šoku a odmietol aj dýchovú skúšku, čím si len priťažil. Jeho manželka si celý incident nevedela vysvetliť. Gosťom roky šoferuje, roky dennodenne je v aute a nechápe, nevie si to vysvetliť. Následky však bude musieť znášať. Doktor Paučo sa pred odchodom do nemocnice ešte stretáva s obeťou, na ktorú mala psychotická žena zaútočiť. Dobrý večer. Môžem sa opýtať, ako vás ohrozovalo? No, tak, že s týmto tu to lamala, s týmto tu s čím týmto tu? S tým železom, či potom to hodila tam dole.
Myslím, že máme deti. V tejto tme som ani nevedela, lebo nemám letiku. Kde mám syna toho druhého, toho malého. Potom som zavolala je syna a potom ma chcela sa odpáliť. Vás chcela podpáliť? A deti. A obliela mi kočík. Čím obliela kočík? Jakou horlabinou. A začala škrkať. Ktorý kočík? Vonku či vnútri? Tu vnútri. Aj inokedy robila takéto výpady voči vám, že vás ohrozovala? Či je to prvýkrát? Prvýkrát. Obviňovala nevestu v tomto a teraz to prevrátila na mňa, že som spala s jej manželom. Neublížila nikomu teda. Za asistencie polície teda odvážajú agresorku na vyšetrenie do Ružinovskej nemocnice. Jej príbuzní a susedia si tak budú môcť vydýchnuť aspoň dnes v noci. Čo však bude nasledovať po jej návrate, to nik nevie. Linka 112 však zvoniť neprestáva. Dispečing má prácu pre záchranárov z Pezinka. Čo je? Silná bolesť hrudníc. Tým doktorky obúlanej posielajú k staršej pacientke. Spočiatku to vyzerá na bežný prípad. V Prešove budú mať opäť prácu hasiči. Tentokrát ide o požiar. Vysielajú ich na jedno zo sídlisk. Zasa raz niekto potreboval zrejme zažiť trochu adrenalínu a preto začal podpaľovať smetné kontajnery. Pezinskí záchranári sú na mieste. Pacientka ich už čaká, ale niečo je na nej divné. Až dnu zisťujú, že žena je úplne slepá. Dobrý večer. Dobrý večer. Volali ste nás? Večer. Pán doktor? Áno. Tu máte kľúčky moje na okne. Dobre, mám. Čo sa deje mi, povedzte? Pani doktorka, ja mám len tieto bolesti, kapusy, ale dávno sa nič nemala. Vždycky nejakú iniciu nevykúvala. Niekedy mi zabierú lieky, niekedy ne. Kvôli chronickým bolestiam nebola záchranka u tejto pacientky prvýkrát. Ako? Vyskočil. S týmto chrbátom ťažkosti mávate stále? Už som nemala, ale aj 2 mesiace, aj 3. A vždy si voláte takto záchranku? Áno. A pichnú vám injekciu? Áno. A je to lepšie? Už na nejaký čas. Dobre. 41. Trvalé bydlisko máte tu? Ako? Trvalé. Áno, dobre. Sama slepa. No, ťažký život. To je aj psychika jedno z druhým. Tak to určite áno. No, ukážte mi. Môžete aj sedieť, alebo stačí ja povedať. Na vás ukážem, na vás. Na vás, bude lepšie. Kde? Toto tu. Tu, hej. Ale bolí celá kapisa, ale tuto je centrum. A to vás tu vždy bolieva, hej? Vždy a vystrelil toto všetko, celý bok. Iba ten jeden? Aj pravá strana. Aj noha vám trpne z toho? No, nohami netrpne, nohami netrpne, ale trpne mu. Niekedy mi trpnú, teraz mi netrpne. Len mám nohy strašne studené a opravujte mi tvár. Horím. No, dobre. Tak si vyhrňte, ja si vás popočúvam. Hlboko, hej? Ja by som chcela už umrieť. Len nevyprávať, len dýchať. Iné ťažkosti nemáte? Čo by vám mohla povedať? Najviac mám problémy, ale poslednú čase už tá krptica ma prestala boleť. Som dostala dobré lieky. Dáme magnézium, dáme akurán, dáme tam novalgín. Na perináku, aby ste vedeli. Dobre, dáme takú infúziu, dobre? Tmu prešovského sídliska už okrem ohňa pretínajú aj hasičské majáky. Nejde o nič vážne, ale hasiči zasiahnuť musia, pretože hrozí, že by sa požiar z kontajnerov rozšíril na zaparkované autá. Hasiči nerozumejú konaniu tých, ktorým spôsobuje radosť takto si krátiť čas. Podpaliači zrejme netušia, že tým okrádajú samých seba a celú spoločnosť. Výjazd k takto bezdôvodne zapáleným košom totiž stojí nemalé peniaze nás všetkých. Tam hovorí tiež sme. Tam až ďalší. Navyše len o pár metrov ďalej horí ďalší kôš. Ide zdanlivo o banálny zásah hasičov, ale práve v tomto čase sú možno potrební niekde inde, kde môže ísť niekomu napríklad o život. To si kontajneroví podpaliači určite neuvedomujú.
Pre istotu použijú prúd vody aj na nezapálené nádoby, keby sa chceli páchatelia vrátiť a vyčíňať znovu. Po pár minútach je na sídlisku pokoj. Momentálne to likvidované. Vraciame sa na základný príjem. Doktorka Obúlaná je ešte stále pri svojej pacientke. Cukrovku nemáte? Nie, nemám. Nesmiete mi zaujívať ruku. Už je to tam? No keď ste mi uhli. Ohlasujem? Prepáčte. Vy očku vydržíte, že? Ale pravde. No. Ja som dobrý vojak. Nehybať, lebo to zase nebude dobré. Bolí to. Ale je to dobré. A je to dobré? Áno, ale nesmiete nikdy sa uhýbať. To bude asi pomaly klapka, že? Tak, stretne. 10 minút. Aj magnézium je tam? Aj magnézium je tam. Ten nerobí to. Ale ja sem moc neznašala infúzie, ak netriskalo srdce. A vy máte nejakých príbuzných? Či mám príbuzných? Synov. Máte synov? Áno. A oni sem za vami chodia, že? Bol ma tu aj masírovať. No, super. O 10. Dobrá, kedy na budúce príde ten syn, niektorý z nich? Keď zavolám. Keď zavoláte. A môžete zavolať niekedy v pondelok, že by vás zobral na neurologické vyšetrenie, keď ten chrbátik zase tak bolí? Nepôjdem na neuro. A prečo nepôjdete? To sú tisté. Ja nepôjdem, moja zlatá. Ale že by vám teda predpísali možno niečo? Nič by nepredpísal. Jak viete? Čo nie. Každý deň sa vyvíjajú nové lieky, možno niečo z toho vám zaberie? Nepomôžu nič. Zavoláte tomu synovi a na to neurologické vyšetrenie pôjdete, dobre? Ale ja nevlázem. Však on vás tam odvezie? No, ale aj tak nevlázem. Však on vás naloží do auta, vyloží v nemocnici alebo ja u lekára? Ja sem totálne vyšetro, mne tlak skočí na 250, keď zbadám ústa národného zdravia. Mne tam ani 10 páru korene nedostane. Bola ste poučená, ale... Viem, ale ma nevyzdraví. Jaj, s vami ťažko, že? Áno, není to ťažko se mnou. Taká tvrdohlava, že? Není som tvrdohlava. Vy ste s ničím není spokojná, že? Ne, to, čo ja si spravím. To som si myslela. No čo ten chrbát? Ja som spokojná s vami. Dobre, čo ten chrbát? Pomáha to troška tam na tú bolesť? No trošičku sa to jako si utišuje. No však potom vás uložíme ešte do postele. Pani doktorka, tam mám peňaženku, ja neviem, či mám peňaže. Ja mám peňaže. Ale nám sa neplatí, s tým si nerobte starosti. No tak niečo vám musím dať. Nemusíte. Ja mám peňaže, len celé, veľké. Len si šetrite, idú Vánoce. Vy ste tu Pezinčanka? Ale ste dobrá. Ďakujem, snažím sa. A jedného syna mám takého dobrého, ten druhý ne. Ten je zlý? Není zlý, taký zbrklý. Pani doktorenka, keby ste vedeli nejaké lieky na túto motoriku. No. Neexistujú? Ne. Viete, všetko už neporliečíme. Ne. A už vôbec ne jednou infúziou. A ešte keď nechcete ísť neurologovi? No, infúzie by brala. Hlavne s magnézium, že? Že vás uložíme a budete pekne spinkať, hej? Aj takéto prípady musia záchranári často riešiť. Dispečing má prácu aj pre doktora Dobiáša. Volala staršia pani, že jej kamarátka prestala komunikovať. Má ísť o 102-ročnú starenku. Večer. Kamarátka. Áno. Mne sa nezdá. Kedy to začalo také zmeny? No, áno. Takýto úctyhodný vek, to už... Mala 102 rokov na prvý. V tomto prípade však už nebude pomoci. Predsa len ešte nasleduje kontrola činnosti srdca. Ale doktor vie, čo sa na monitore ukáže. Už 6 rok leží, lebo mala zlomený prček. 6 rokmi jej to splinovali, tak odtedy nechodí. Dobre, spustiť. Už je stojí srdiečko, už je mŕtva. Všetko vám vysvetlím.
na prepušťacú správu z nemocnice máte? A lieky, ktoré užívala? Neužívala. Žiadne? Príde ešte jeden lekár, ktorý vám vypíše úmrtné listy. Do 2 hodín by mal prísť, majú veľa roboty dnes. Ale môžem si ho obliecť, keď chcem. Počkajte, až príde ten obliadajúci lekár, nemalo by sa s ňou hýbať predtým. On vám vypíše papiere, úmrtné listy a potom môžete začať volať pohrebnú službu. A oni vám ju oblečú, upravia. Noc sa nekončí a záchranárov i políciu čakajú ešte ďalšie prípady. Alkohol v nich bude hrať významnú úlohu. Riešiť budú prípad opitého muža s rozbitým čelom a nahlásený bol aj pokus o samovraždu. V Prešovskom kraji je znovu rušno. Sabinovských záchranárov a políciu posielajú operačné strediska do obce Jarovnice. Opitý muž sa tam mal pokúsiť o samovraždu. Tím doktorky Krajňákovej je na ceste. Ale oznamovatelia zadali adresu príliš zmetené. Dispečing preto zisťuje od polície bližšie údaje. Noc je dlhá aj pre posádku doktora Pauča. V Senci potrebuje ich pomoc opitý chlap. Volali z nedalekého pohostinstva, kde si mal muž po páde na zem rozbiť čelo. Sabinovskí záchranári sa stále snažia dostať na miesto. No sme tu, ale nemôžeme to nájsť. Nemôžete ma spojiť s policajtami? No sme na mieste. Môžete čas. Prvotné informácie dáva doktorke polícia. Tu je ten taký pacient, on je agresívny, nič. Predtým sa chcel sa pichnúť mužika. Momentálne je hore, vôbec nie je agresívny, nič. Ale ešte uvažuje o niečom také, že... Tak, sa toľa s ním rozpráva a hovorí tam hociaké veci, takže liečil som. Áno, bolo to bolo jednom psychiatrii. Ideme za vami, no. Volali nás. Že... A prečo? No, že vy máte nejaké problémy. Ja mám problémy. Druhé majú problémy, ale nemám problémy ja. Dobre, pani, sadite si. Dobre, poďte si sadkať. No. Mladý pán. Ja mám Peugeot 206. A liečite sa na niečo? Na hlavu. Ste sa liečil, bol ste hospitalizovaný? Nebol som. Na psychiatrii ste neležal nikdy? Pane, hovorte pravdu. Ležal som. Ležal. A s čím ste ležal? Veľakrát? 100-krát. S čím máte problém? S alkoholom, so všetkým. So všetkým. Okrem toho alkoholu, s čím je problém? Na vysoký tlak, na srdiečko sa neliečíte? Epilepsia. Epilepsiu. A beriete aj lieky na epilepsiu? Neberiem. A nemáte brať lieky? Svoje voľne neberiete? Už doktorka mi vysadila. Kedy vám vysadila, pani doktorka? V roku 2000. Dobre, a čo beriete za lieky? Niečo beriete? Čo príde? Čo príde? No, trošku vás popočúvam, môžem? Aj. Dobre. Vy ste doktorka? Áno. No a prečo ste nás volali? Kvôli čomu teraz? Ja som vás nevolal. No, ale prečo... Vaka, nespadnite. Dobre. Ale že ste niečo chcel urobiť, sme počuli. Som chcel zjesť nejaké lieky. A aké lieky máte doma, keď hovoríte, že nejaké nevžívate? Nejaké nemám, už som všetky pojedol. Už nemám. Ale dneska ste pojedol? Ja neviem. Vypil ste dneska nejaký alkohol? Mhm. A čo ste vypil? Ja neviem, čo som vypil. Muž musí absolvovať vyšetrenia, keďže nevedia, čo všetko požil. V sanitke však bude nasledovať ešte emocionálna dohra. To mi vrátila, dobré, občiansky som vrátila a toto všetko máme, čiže potom si... Senecká posádka je už tiež na mieste incidentu. Starý pán je stále na zemi. Na hlavu, na hento. A vy píte? Dobre. Má tam také, oné, tri. No, vidíme. Ďakujeme. Koľko máte rokov? Liečite sa na niečo? Áno. Mám infarkt, trikrát a tak ďalej. Druhú ruku. Ležte v kľude, ruku mi iba podajte. Leštíme, dobre. Tu máme lev, ahneme si, pomôžeme vám. Za nohy. No vidíme, raz, dva, tri.
Ide o rutinnú záležitosť. Podobných prípadov sa na Slovensku žiaľ odohrá denne veľmi veľa. Vedel som dole, keď spadol, vieš, dole. Dobre. Nebola mi tie kamera, čo bude tu. Pozrite sa na mňa. Pozrite na mňa. Vyplastý jazyk. Dobre, že ty. Pečíte? No. Aj čím, aj vyfejenci. Aj dole. Súmejte dole tú ruku, nemusíte ju dvíhať. To je staré. To je čerstvé. Doklady máte so sebou? Doklady. Do sebou. Do sebou. Ja nerosím. Opačným smerom. Však ale musíme vám vyzleť z bundu. Tak. Nepočul, nerozumieš ma. Tak, dobre. Keď nepočujem, ja som nesečujúci. Doklady, aké doklady ja mám do tým. Ideme vám odverať tlak. A ako sa voláte, ste mi nepovedal? Karol. Karol? Áno. Neviem, kto to teda volal. Ľudia, čo vás videli, ak ste spadol, zavolali sanitku. Ste od krvi. Ste spadol na hlavu. Čo? Jakú hlavu? Rozbil ste si hlavu. Čelo máte rozbité. No to je nič. Trikrát ten prepichli p***. Vyšiel, koreografia, murando. Pozor, lebo vypichnete doktorovi oko prstom. Jaký doktor? Ja som tu, dobre. Ideme, ty si doktor? Ne, tam je doktor. A to nevadí. Ideme. Ja sa napití. No. Môžeš veľa práze. V nemocnici sa má personál na čo tešiť. Ešte predtým však prichádza v sanitke mužovi zle. A chytil prvý vlky. Zač pivo, všetko fajn. Ešte budete? Áno. Dobre. Rany na čele mu zašijú a do rána vytriezvie. Ide o to, či si uvedomí, čo sa stalo. Podobne ako pacient z Jarovníc, ktorý je tiež na ceste do nemocnice. Ja vám poviem jedno. Ja už nestracím nič. Ja som stracil rodičov a už nemôžem stráciť nič. Už len ten barek môžem stráciť. A on nechcem stráciť. Nechcem ho stráciť. No neplač teraz, dobre? Neplačieme, ideme na vyšetrenie. Skoro správam sa s lekárom, službu konajúcim, dobre? A verte, že pôjdem preč. Kde? Tak nazad pôjdem domov. Však dobre, to už tak sa porozprávam s lekárom a uvidíme, čo ďalej. Ja nie som debil. Ja som tam už 30 razy. Ja poznám všetky tam. O, to sa môže... Čekať mi treba. Keď ste taký dobrý, vypokajte sa u prísahu. Človeku, čo? Pomôcť a neublížiť. No. Nie, ja vám poviem tak. Nechcem zobrať. To je posledné, čo mám. Som mal byť na oleho. Čo to musel predať. A som sa dostal až tuto ja rovnic. Ale ja nechcem skončiť na ulici. Zavolím sa zabiť. Ja nie som, že by som ja po sadici spal, alebo čo. Ale mi ide furt ľudu za tesku. U mňa nechce púšiť ku sebe, lebo nerobím do p***y. Som prišiel, zazvoním a stará mňa nepúšiala domu. Mňa nepúšal nikto, som si oľa p***a, opil som vše. A čo z toho mám? Nič jom z toho. Muž si zdá sa uvedomuje všetko, čo s ním závislosť na alkohole a psychické problémy robia. Otázne však je, či je to len momentálny stav, alebo bude schopný bojovať proti tomu aj za triezva. Protagonisti dnešných prípadov riešili svoje problémy rozlične. Niektorí násilím, iní naopak čakali vyložene na pomoc ľudí zo záchranného systému. Boli však aj takí, ktorým bolo jedno, aké následky bude mať ich konanie. Raz darmo my ľudia sme rôzni. V hraničných situáciách je tu však vždy k dispozícii číslo, na ktorom môžeme hľadať pomoc. Je to linka 112.